No, takže som v pohode, pičo. Ma zamkli dneska vyjebanej. 2 dní dozadu stratím ešte ponožky a opasok, čo som mohol dať nejakému pankačovi vyjebanej. Radšej, tak ho stratím. Piče, ešte celý syr. Ten bude ešte možno dobrý, ty vole. Kokoti, vyjebaný, ty kokot. A ten Čech, že kurva ma okradli. Na ulici bezďáka okradneš, pičo. Tak a koho máš okradnúť, ty kokot? Tady normálneho človeka okradneš, pičo. Tak hneď ideš, pičo. Hneď ideš. No. Ale keď okradneš nejakého bezďáka, tak to je úplne jedno. Väčšinou úplne jedno, no. Takže dneska spíme zase konečne aspoň v lepšom teple. Ešte musím ísť po spacák. Karimatku tu asi jebať. Alebo nebudeš suchá. Nebudeš asi, že? No, aj hej. No, je to trocha mokrý. Pičo, ale do toho auta to jebnem. Keďže budem tu spať ešte zajtra. Piča.